V podstate tým, že som veľmi rada sama, tak ten priestor toho ateliéru je azyl, kde sa môžem zatvoriť a pustiť si svoju hudbu a riešiť si svoje veci a mať ten priestor a čas sama na seba. To je pre mňa vždycky najdôležitejšie. A preto mám aj pocit, že tie obrazy vytváram hlavne pre seba. Potom ich niekto vidí niekde na výstave a tiež si k ním dokáže vytvoriť nejaký vzťah alebo cit alebo nejako zaujímavé. To je samozrejme len dobré, ale nemám pocit, že by som chcela malovať obrazy tak, aby sa v prvom rade páčili niekomu inému. Vždycky s nimi musím byť spokojná ja. Symbol čiernych kvapiek som začala používať na rezidencii vo Viedni, na ktorú som išla hneď po skončení školy. V tomto období vo Viedni strašne pršalo, ani sa nedalo úplne moc chodiť po vonku. A mala som prvýkrát ateliér sama pre seba a prvýkrát som tvorila v takomto nejakom priestore. A keďže som pracovala hlavne v noci alebo večer, tak na mňa robil dojem ten raster, ktorý vytváral dážď, ako stekal po skle. A takéto zatekanie, ktoré sa mi postupne dostalo aj do obrazov a bol to možno aj nejaký spôsob, akým som sa vysporiadavala s tou situáciou, že som prvýkrát bola vytrhnutá z môjho kontextu a prvýkrát som tvorila na cudzom mieste a nebola som doma. Kvapky symbolizujú nielen samozrejme ako dážď alebo cyklenie alebo nejaký symbol zatekania, ale aj predstavujú slzy, ktoré tým, že sú roztekané a rozmazávané čiernou farbou, tak pripomínajú alebo odkazujú opäť k ženskému svetu, k rozmazaným slzám, keď žena plače a rozteká sa jej riasenka alebo očná linka. Tak preto sú čierne. Tak ja mám zatiaľ z celého toho môjho výsledku, ak to mám takto sumarizovať, taký skôr konzistentný pocit. Nemala som nejaké série, ktoré by teraz nejako veľmi výrazne skákali z jednej témy na druhú, ale skôr asi úplne od začiatku, ešte možno od začiatku štúdia, som sa venovala krajinomalbe a zobrazovaniu nejakých buď mestských scenérií, alebo periférií, alebo možno v poslednom čase nejakých jazerných krajín a prírodných vyprázdnených prostredí. A vždy mi išlo o to, aby tá krajina nebola znázornená iba nejakým realistickým opisom, ale aby som do nej dostala ako keby ešte ten ďalší význam, aby vyjadrovala nejakú citovosť, nejaký môj vzťah a aby sa tam odohrávali príbehy, ktoré sú možno skryté a abstraktné, ale ja si myslím, že ich do tých krajín vkladám a snažím sa, aby divák mal vždycky pred tými obrazmi aj iný zážitok, ako len to, že dokáže identifikovať, že aha, toto je zimný prístav, alebo že toto je hotel Kyjev, alebo niečo. Takže skôr ako keby tie neživé veci, ako nejaké prvky architektúry alebo industriálnych prvkov na seba preberajú tú príbehovosť v tých obrazoch. Je to domček, ktorý používame ako chalúpku, ale vždycky som to brala ako také útočisko, taký azyl, keď som potrebovala byť sama a potrebovala som na chvíľu
zdrhnúť z mesta. A tak som vždycky šla tam a tam som si kreslila, alebo sa prechádzala len po lese so psíkom, alebo si čítala. Je tam taký kľud a tým, že som vlastne z Bratislavy, aj školu som mala v Bratislave, aj stále mám pocit, že som tu furt celú večnosť, tak niekedy proste som potrebovala odísť na víkend. Ešte. Celkovo myslím, tá vizuálna stránka čipiek a háčkovaných dečiek a rôznych obrusov ma tiež tak sprevádza od detstva, kedy som tým bola obklopená v dome starých rodičov a určite sa mi to niekde dostalo do podvedomia, táto vizuálna stránka, taká tam spája sa mi to s odkazom k tradíciám a k detstvu. Prvé dečky, ktoré som v obrazoch použila, boli od babky a bolo pre mňa dôležité to, že to vzniklo jej rukami. Proste mala som predtým taký rešpekt a v prvých obrazoch som sa bála to aj použiť, lebo na jednej strane to bol to ten artefakt, ktorý som nechcela zničiť a zase na tej ďalšej strane som cítila, že tým, že ich použijem v obraze, tak sa to nejako prepojí a posunie sa to niekam ďalej a ten obraz, alebo tá dečka, ten vyšívaný motív na tom obraze bude mať inú kvalitu a môže týmto byť v úvodzovkách večný. Pistoriho palác je veľmi špeciálne miesto, alebo taký bod v Bratislave, ktorý je výnimočný nielen tým, že sa dá do ňoho málokedy dostať, ale aj takouto atmosférou, tým zakonzervovaným časom alebo tou nostalgiou, ktorá je cítiť v tom interiéri a v tých samotných priestoroch. V tomto priestore mi je blízka tá citovosť, ktorá je možno že podobná ako v tých obrazoch, že je to nejaká vyprázdnená krajina alebo skôr vyprázdnený priestor, v ktorom zastal čas, tá nehybnosť. Luciu Talovú som začala registrovať počas jej štúdia na Vysokej škole výtvarných umení, kde som si ju všimla teda ako študentku. A už v tomto období si pamätám, že mala už taký špecifický a pomerne jasne zadefinovaný umelecký program. Tak to, čo pre mňa najviac vysťahuje jej tvorbu, je taká hranica medzi konkrétnym alebo konkrétnosťou a abstrakciou. A to, čo zastupuje tú konkrétnosť v jej dielach, v jej malbách predovšetkým, sú fragmenty architektúry, sídliska, fragmenty mestského, priemyselného prostredia, ale aj krajiny, prírody alebo nejaký výsek scenérie. To, čo je to abstraktné, je spôsob malovania. Používa akryl, ale pracuje s ním takým spôsobom, že evokuje akoby prítomnosť akvarelu. Tým, že rozpíja farbu alebo ju rozpúšťa, tým vlastne vznikajú stekance, ostré kontúry sú narušené. Farebnosť, ktorú si ona volí vo svojich malbách, to je tá škála od čiernej, šedej, sivej, vytvára pre ňu veľmi typickú a špecifickú melancholickú atmosféru obrazov. Mňa to vždy baví si pozerať jej malby, že vždy ma to naozaj natoľko vtiahne, že by som bola schopná sa vrácať k tomu obrazu a hľadať tam nejaké ďalšie nové súvislosti. Takže je to tá atmosféra, ktorá ma takisto pohltí.
ktorú ona dokáže spraviť naozaj takú autentickú. Niektorým ľuďom sa zdajú moje obrázky smutné a asi do istej miery aj sú, ale je to rovnako ako v literatúre alebo vo filme. Myslím si, že silnejšie príbehy sú možno tie so smutným koncom alebo aj pre mňa ten zážitok z nejakej smutnej knihy je oveľa silnejší a môžem ho prežiť tak nejako niternejšie. Niektoré obrazy, keď predám, tak mi je za nimi veľmi ľúto, niekedy si aj poplačem. A tým, že malujem veľmi pomaly, ani tú produkciu nemám až takú strašne veľkú, ako možno nejakí iní moji kolegovia, tak si k tým obrazom vytváram nejaký osobný vzťah a keď mám formát, na ktorom malujem napríklad mesiac a každý deň sa vraciam do toho ateliéru a keď nemalujem, tak sa na neho stále pozerám a stále nad ním rozmýšľam. Je to v podstate vzťah a rada by som si ich všetky nechala.